No. As is. As is. Take this. Take this as is. Do you have večerná hejta? Take this as is. Moje srdce pije. Napíš to dáme na hromadu. Tu mám ty kouby. Kúpiť. Zostať v merku. Ale to si už hovoril, niečo iné. No dobre. Dobre, ja mám to spodnú poličku. Red Force Maniac Robot. Maniac Robot, prvý slovenský dubbing. Maniac Robot. Som sa externo bidet. Odkrýval som skateboard, že ho ukážem. And what about this? And what about this? This about it. Aj druhú chvíľu. Aj tretiu chvíľu vrnží. Bidet a sos. Ale už ukazuje. Už ukazuje. Ukazuje USB, na ktorom je a ukazuje audio TS, video TS. Čiže tu sú 3 voby po gigaša, to sa stihnáva. A, C, G, je, ale že vob 1 chytí ma toho. Otvor sa. Matičko, Vob ty 1. tu. Už idem do jutra. Áno? Nehaj tak, ja opracem. Vob nehráme. Druhý vob nehráme. A či čapka? Ďakujem. To je spotená. Prejdi, nadýchni sa. Zvolím. Že prvé tlačítko, otvoriť v programe a teda, že joiner. Inú aplikáciu I love you. Vyberete aplikáciu a v System 32 není player náhodou. Že Program Files, ne, Windows Media, adresa hľadání nemáme. Teda, že u Windows System 32 není DMC no nič, klikneme, teda že
tu je jaj, on má adresát, ale vždy. Teda, že otvoriť v programe, vybrať inú aplikáciu, otvoriť v programe a hľadať v Store, čiže otvorí sa Store, čiže zostaví sa na mikrofóne. No, what is happening? What is happening? Tralalala. Veľmi ťažkopádne sa chce, alebo nechce ukázať náš Store. Že pripojenie od obnoci stále. Čiže mediálna správa, tlačová správa je, že Microsoft má dnes pokazený Store. No, ja poviem. Windows Media Player až do Google. No, ďalšia informácia. No nie. To nám nejde internet, tlačová správa. Tlačová správa. Nejde mi internet. Maťko, tlačová správa. No sranda. Fakt nie. No ahoj. Dali gól. Dali gól. No, dostal som sa na Store a nejakým spôsobom na inštalovanie DVD playerov. 20/200 giga sa inštaluje. Sme blízko našej retransmisionálnej origohlavy. Ale všimnite si, s kým máte tú česť. Všimnite si, s kým máte. Ale všimnite si, s kým máte. Ja tu nebudem ani sekundu. On na postačka 10 minút. Stoj! Ach. Okay. No. Yes. Ale... Čo? Tie ostatné diváčky. Čo? Čo robil? Povedz, čo robil? No, potom neviem, čo tam je, tak to je skôr. Inštaluje sa 190 lomeno 232. 200 lomeno 232. 200. Otvorte. Dobre. Hey, do you want a fucking premium done? Fuck say no. Ale áno, lifetime je 20 eur, to si môžem dovoliť. Play disk. Radšej už. Ide play disk normálne, tu je lomeno hodina, volá, čo tu nás skončilo. Yes. Muchaj. Distance forward. To je funkcia, to zdovedká. Space Transformer. Tí, čo chcú zmeniť vesmír. To je tá gitarika k tomu. A to je už čo?
Dám o 10 sekúnd. O 10 sekúnd? Chceš povedať, že sa nezrazí s našou zemou? Presne tak, máte pravdu. Čo to je? To je veľmi čudné. Tuším sa aj vy, čo si prihodilo. Tak začnem. Je tu ďalšie sedenie púšťania DVD. Drží na seba. Má pár minút. No, čiže tento počína. Na DVD nie. Najprv si pustíme ten program. Any DVD samozrejme. Na celý svet. A teraz, že nie full. Open DVD. A hneď hrá. Veď to je skvelé. Proste. Hviezdna vojna. Odkiaľ to máže? Čo sa môže stať? Potrebujeme pomoc. Potrebujeme pomoc. Neviem, či sa mi ju podarí zachrániť mojimi obvyklými metódami. Ak sa vám to nepodarí a aj vy zomrie, celému ľudstvu hrozí nebezpečenstvo skazy. Musíte ju zachrániť. To je strašné riziko. Ja naozaj neviem, čo mám robiť. Robte prosím vás, čo chcete. Ja už musím ísť. A vy dvaja poďte so mnou. Bože, čo si myslíš, že som čarodejník? Ja som predsa iba obyčajný lekár. Ako sa vám páči moje nové vozidlo? Veď to mal byť tank a nie auto. Mohli by sme ho použiť aj na tento účel. Chcete povedať, že by sa dalo dobre použiť pri útoku? Nie, je primalé. Naším cieľom je priviesť robot Diatron 5. Až tak vrazí. OK. Dobre, Hviezdna vojna. Karin, neprišli sme sem na výlet. Musíme to brať skutočne vážne. Naozaj mi nevadí, že to musíme brať. Vyšlo kráľa. Sú to naše hostia. Prosím vás. No tak, späť do roboty, vylenilci, počujete? Gnom. Čo ty na to? Výborne. Všetci maťovia. Si jednička. Ale Všetci teraz maťovia. musíme preraziť nepriateľský perimeter. Nepriateľský perimeter. Aha. I am a construct of love. Začína sa závod s časom. Ostačenie play, kým príde. O 1,5 minúty má zakričať na mňa nebuchanie techňáka. Je tu závod s časom. 3-4 minúty. Bežíme sa hranic dnešnej minúty. Minúta. A dýžeme úplne nevystišuje. Nepošipol. Uvidíme.
18:35. The oldest encryption methodology sometimes contains the greatest treasures, and sometimes, well, no. No. Uh, I need to kill Jumping Storm. Everything depends on the deadline. Looks like there was a rat I in there. mean, the Oh, schematic that is one. most unusual symbology. Dun, dun. When was the last time you can remember when you were at peace? ABC. Boy. Что спойди? Looks like there was a rat in there. Looks like there was a rat in there. Looks like there was a rat in there. Yeah. At peace, at peace. Oh. It's over. Bom, essa cena já 11 horas. Ano? Ano? Ešte vyležem. Ešte Kvôli čomu? Kvôli čomu? tú rúžu, túto by som rada schovala. Dovnútra? Nie dovnútra, ale pod striežku. Chcem túto pod striežku.
Dobrý je zavretá jedna. Áno, keď sa na to... Dobrý. Víš, ale na tom sa nenachaj, no. Tam nenapíšem hodnotu. Nenapíš niekoho do tej nemám tam. Ďakujem. Ďakujem. Hehehe.